Ideme robiť unboxing na Mafiu 2. Moje meno je Boss, ideme na to. Mám už to rozbalenú, ale to mi nevadí ani tak. Ukážeme najprv manuál. Manuál, toto sa mi hrozne páči. Je to pekné. Mám aj po polsky, aj po rusky, ale mám aj po... hlavne po česky mám. Potom tu je hra. A to je doplňovací balíček. Ešte vám aj ukážem. Tu vidíte Vito Skeletačov Barbaro. Tu je hlavná stránka. A to môže byť už koniec. Lajkujte, komentujte, odberajte a zdieľajte toto video a big up.